Nihilizmus v najjednoduchšom zmysle je presvedčenie, že nič nemá skutočnú hodnotu, zmysel alebo význam. Nietzscheho nihilizmus je však trochu komplikovanejší. Práve on z neho urobil jeden z najdôležitejších problémov modernej filozofie. Nihilizmus pre neho nevzniká jednoducho vtedy, keď niekto povie, nič nemá zmysel. Aj kresťanstvo považoval za v určitom zmysle nihilistické. Prirodzené inštinkty odmieta ako hriešne a skutočný zmysel vidí v druhom, zmyslami nepoznateľnom, metafyzickom svete. Nietzsche odmieta metafyziku a tvrdí, že tým, že kresťanstvo najvyššiu hodnotu presunulo do druhého sveta, znehodnotilo tento svet. Najväčší problém vidí vtedy, keď metafyzika slúži ako únik z reality. Keď človek začne veriť, že to, na čom skutočne záleží, je niekde inde. Kresťanský ideál života je preto podľa Nietzscheho neživotný. Človek síce fyzicky žije, no svoje prírodzené inštinkty a túžby potláča, veľa vecí si odrieka a svoj život podriaďuje hodnotám, ktoré sú namierené proti pozemskému životu. Namiesto individuálneho sebaprekonania a tvorby vlastných hodnôt má tendenciu žiť skôr stádovo a podľa pravidel, ktoré už vytvorili iní. Problém však nastáva v momente, keď ľudia prestanú veriť v samotný metafyzický základ týchto hodnôt. Svojím výrokom Boh je mŕtvy Nietzsche opísal hlbokú krízu, v ktorej Boh prestáva byť pre európskeho človeka samozrejmým základom pravdy, morálky a hodnoty. Kresťanstvo však človeku po staročie hovorilo, prečo žije, čo je dobré a čo zlé a kam jeho život smeruje. Poskytovalo samotný základ, z ktorého európska kultúra svoje najvyššie hodnoty odvodzovala. Práve tu vzniká moderný nihilizmus. Staré hodnoty strácajú svoju autoritu, ale človek stále potrebuje hodnoty, podľa ktorých bude žiť. Výsledkom môže byť hodnotové vákuum. Pocit, že nič nemá skutočný význam a že neexistuje nič, prečo by stalo za to riskovať, trpieť alebo sa prekonať. Nietzscheho obrazom človeka, ktorý z tejto situácie vychádza, je posledný človek. Nie je to človek, ktorý otvorene tvrdí, že neverí v nič, ale človek, ktorý nechce veľké ciele, výrazné rozdiely medzi ľuďmi, seba prekonávanie či nebezpečenstvo. Chce predovšetkým pohodlie, spokojnosť a bezpečie, aj za cenu konformity a priemernosti. Do kontrastu s ním Nietzsche stavia nad človeka, o ktorom veril, že bude odpoveďou na nihilizmus. Je to človek, ktorý dokáže prekonať nihilizmus tým, že si sám vytvorí nové hodnoty a povie pozemskému životu áno. Nietzsche teda nihilizmus nevníma iba ako problém, ale aj ako prechodnú fázu, ktorú musí človek prejsť. Staré hodnoty sa rozpadajú a otázkou už nie je, ako ich zachrániť, ale čo dokážeme vytvoriť nové.